čo sú na vývodových riadech, že ste či skorej vypne navíjak, alebo neskôr. Hej. Nie toto, čo majú klobučíky. Nie, toto je druhé. Hej. On povedal, toto s klobučíkami, raz nastavujem, tak musia šetiť. To sú pojazd. Pojazdovo, áno. Za 2004 rok na Ale ja grozačne jebať, bo sa chce jebať.